Ak prenajímaš byt, toto by ťa malo zaujímať. Vláda v stredu schválila nový občiansky zákonník. Teraz ho ešte čaká parlament a podpis prezidenta. Ak prejde, od 1. júla 2027 sa zásadne zmenia pravidlá prenajmu bytov na Slovensku. Niektoré zmeny prenajímateľov nepotešia, iné vám naopak výrazne zjednodušia život. Tu je prehľad najdôležitejších zmien, na ktoré by si sa mal pripraviť. Jeden zákon pre všetky nájmy. Doteraz sme mali viacero rôznych zákonov, krátkodobý nájom, nájom bytov či nebytových priestorov. Po novom bude všetko pod jedným občianskym zákonníkom. Pre prenajímateľov to znamená menej chaosu a jednoduchšie pravidlá, ale zároveň aj menej flexibility. Koniec bytových náhrad. Toto je obrovská zmena. Podľa starej úpravy musel prenajímateľ pri výpovedi nájmu na dobu neurčitú často zabezpečiť náhradný byt alebo ubytovanie. A práve to veľa majiteľov odrádzalo od dlhodobých nájmov. Po novom táto povinnosť zaniká. Výsledok? Pravdepodobne pribudne viac zmluv na dobu neurčitú. Pre prenajímateľov je to veľmi pozitívna zmena, pretože sa zbavia jedného veľkého rizika. Depozit a kaucia. Aj tu prídu nové pravidlá. Zákon presnejšie určí maximálnu výšku depozitu, podmienky jeho použitia aj lehoty na vrátenie. Pôvodne sa dokonca navrhovalo, že kaucia bude musieť byť úročená. Inými slovami, musel by si ju nájomcovi vrátiť navýšenú o úroky. Po veľkej kritike však tento návrh z finálnej verzie vypadol, takže zatiaľ platí, depozit vraciaš v rovnakej výške, v akej si ho prijal. Drobné vady bytu. Ak nájomca pri podpise zmluvy vie o drobných vadách bytu, neskôr ich už nebude môcť reklamovať. Preto je extrémne dôležité mať kvalitný odovzdávací protokol a byt detailne nafotiť ešte pred odovzdaním. Zvieratá v byte. Toto bol jeden z najdiskutovanejších bodov celého návrhu. Pôvodne sa navrhovalo, že nájomca bude mať automatické právo držať v byte zviera. Majitelia bytov sa však proti tomu výrazne postavili a táto zmena nakoniec z finálneho návrhu vypadla. To znamená, že automatické právo na zviera v zákone nebude. Ale pozor, ak chceš mať jasno, odporúčam priamo v zmluve napísať, či zviera povoľuješ alebo nie. Ak to tam nebude a nájomca sa počas nájmu rozhodne, že si chce zadovážiť zviera, budeš už vo výrazne slabšej pozícii. Obmedzenie reťazenia zmluv. Toto zasiahne veľa prenajímateľov. Ak budeš opakovane podpisovať krátkodobé zmluvy s tým istým nájomcom, po určitom čase sa nájom automaticky zmení na dobu neurčitú. Čiže tento spôsob, ktorý dnes veľa prenajímateľov používa, sa pravdepodobne skončí. Zvýšenie nájomného. Tu prichádza dobrá správa. Po novom bude možné zvýšiť nájomné aj bez dohody s nájomcom, ale iba za presne stanovených podmienok. Zmluva musí byť uzatvorená minimálne na 3 roky. Zvýšenie zároveň nesmie presiahnuť 20% oproti predchádzajúcemu roku a nesmie byť vyššie ako obvyklé nájomné v danej lokalite. Nie je to úplná voľnosť, ale aspoň určitá ochrana pred infláciou. Rýchlejšie ukončenie nájmu. Toto môže byť pre prenajímateľov najväčšia pozitívna zmena. Ak nájomca neplatí nájom, po novom bude možné ukončiť nájom výrazne rýchlejšie. V určitých prípadoch dokonca okamžite, bez výpovednej lehoty. A to je obrovský posun v prospech majiteľov bytov. Staré zmluvy a nové pravidlá. Na toto si daj veľký pozor, ak máš dnes podpísanú nájomnú zmluvu, po účinnosti nového zákona sa aj táto stará zmluva začne automaticky riadiť novými pravidlami. To znamená, že niektoré ustanovenia môžu byť zrazu neplatné, alebo sa na teba začnú vzťahovať nové povinnosti. Preto odporúčam všetky zmluvy ešte pred rokom 2027 skontrolovať a upraviť. Ak prenajímaš byt, rok 2027 nebude len ďalšia zmena zákona. Bude to moment, keď si budeš musieť nanovo nastaviť pravidlá prenájmu. Zákon síce ešte čaká parlament a prezidenta, ale schválenie vládou je veľký krok a už teraz je jasné, kam to smeruje. Čas pripraviť sa je práve teraz, nie až v momente, keď zákon začne platiť.